OK, takže čaute ľudia. Keďže si v poslednom čase strašne, ale strašne veľa ľudí točí svoje videá takto v autách, tak som si povedal, že ja si v tejto kráske tiež urobím jedno. No a chcel by som vám teraz povedať a pripraviť vás na to, čo za chvíľku vyjde. A to je klip od Cera, taká solovka na pesničku Neubližujte, ktorá bude strašne po piči. Sú tam úplne vychytané zábery, je to nehorázne dobre urobené. Takže ja nemám k tomu čo viac dodať, proste máte sa na čo tešiť. Bude to fakt strašne krutá pecka. Odkedy som mu stiahol, už som mu niekoľkokrát videl. A okrem toho, aby som nezabudol, kto nebude mať v stredu čo robiť, tak môžete prísť do Žiaru, pretože v Žiari bude Tina na Halloweenskú party v klube Next. A okrem Tiny, tam budeme aj my, Asocials, tancovať. Takže tu máš plagát, nezabudni si to vygoogliť a dojdi. Bude to neskutočná pecka, všetko bude pecka, piči. Takže ideme akurát na úrad práce, pretože ma zase obháňajú s papiermi. Ľudia, peace, majte sa, čaute. Takže jedeme na to.